Nachádzame sa v jednom z najväčších monumentov obce Zborov nad Bystricou a budeme variť plnené pečené zemiaky s brinzou. Pán starosta deleguje, pán starosta a my kontroluje. Tak, môžem sa ženiť. Musíš. Dobre, okej. Okay. Toto hrniec. Ako si vedela, že takýto potrebujem? Som tušila. Vdýchnite starým receptom nový život s Luciou a Tomášom. Premiérové časti Slovensko chutí. V útorok večer na Jednotke.